V tomto videu si povieme, čo by si mal vedieť o kryptomenách a bitcoine. Začíname. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský a vás vítam na kanáli Trader 2.0. Ak sa vám tieto videá páči, dajte nám like a dajte nám odber. Toto je už 5. video série Cesta k Bitcoinu a v tomto videu si povieme, čo by ste teda určite mali vedieť o kryptomenách. Znova ale upozorním, že ak ste sa k tomuto videu dostali náhodou a nevideli ste tie predošlé videá, tak vrelo odporúčam najskôr pozrieť predošlé videá, pretože práve v nich sme vysvetlili, ako sme sa vlastne úplne prirodzenou cestou dostali od zlata k Bitcoinu, prečo je vlastne tento systém zlý a chybný. No a v minulom videu sme si povedali, čo to je Bitcoin a ako funguje blockchain. Čiže ľudia, ktorí idú od začiatku tejto série, už chápu, ako sme sa vlastne k Bitcoinu dopracovali, čo to ten Bitcoin je. A teraz si poďme povedať nejaké ďalšie základy. V prvom rade by som odporúčil video top 10 faktov o Bitcoine, ktoré vám tu nadám hore do popisku. A na úvod poviem, že zhrnúť úplne všetky veci, ktoré by ste mali vedieť o kryptovenách do jedného videa je nemožné. Čiže ja sa budem niekedy odvolávať aj na svoje ďalšie videá a vy už si buď ich pozriete, keď vás to bude zaujímať, alebo to necháte tak. V prvom rade by som vám chcel povedať, že žiadna garancia v kryptomenách neexistuje. Je to klasický trh a keď uvidíte nejaké články, že vám niekto garantuje 20-30%, alebo že to spraví dvojnásobok, alebo že keď vložíte 5000, o rok budete mať 10 000. Jednoducho, ak vám niekto niečo sľubuje alebo garantuje, tak bohužiaľ nemá pravdu. Kryptomeny sú takisto len trh a vyvíjajú sa v reálnom čase. Čiže my, napríklad analytici ako ja, si môžeme niečo myslieť, ale rozhodne to není garantované. To, že si niekto niečo myslí a môže sa to stať, samozrejme ten človek môže mať pravdu, ale nemáme tu žiadne garancie ani záruky. Kryptomeny sú trh, ktorý jednoducho chodí hore, dole a nikto vám nemôže nič garantovať. Veľa ľudí, odborníkov a niekedy v podstate finančných poradcov a bežných ľudí povie, že kryptomeny to sú len taká špekulácia, že to skončí na nule. Prečo má Bitcoin hodnotu, aký je tento systém chybný, som vlastne hovoril v predošlých videách, že myslím si, že to, že Bitcoin skončí na nule, je málo pravdepodobné. Je však pravdou, že kryptomeny sú však špekulácie, ja by som to však prirovnal úplne rovnako ako k akciám. My máme napríklad akcie Facebooku, Appleu a iných spoločností, ktoré sú napríklad veľké a majú už nejaké stále zázemie na trhu. A na druhú stranu tu máme spoločnosti, ktoré len vznikli, sú malé, no a tým pádom, keby ste do nich investovali, môžete získať oveľa viac percent a oveľa vyššie zisky, ale na druhú stranu riskujete, že tá firma je v podstate primladá a ešte stále môže skrachovať. Zatiaľ, čo pri akciách napríklad Appleu alebo Facebooku by sa to až tak stať nemalo. Toto by som absolútne prirovnal kryptomenám, kde je to rovnaké. OK, kryptomeny sú stále na trhu krátko, nie sú overené v podstate 10 ročiami, ale takisto aj tuna kryptomeny sú v podstate len nejaké špekulácie a trh a ľudia rozhodnú, že či tie kryptomeny budú rásť alebo klesať rovnako ako je to pri akciách. Čiže jediný rozdiel z môjho uhla pohľadu, keď to poviem tak nadnesene, medzi akciami a kryptomenami je to, že akcie sú tu už dlhšie, ľudia už poväčšinou sa s nimi stretli, poväčšinou už majú s tým nejakú skúsenosť a kryptomeny sú nové. Tým pádom stále veľa ľudí o nich nevie, stále veľa inštitúcií nemá zainvestované čas svojho portfólia v kryptomenách, čo je samozrejme plus a výhoda. Na druhú stranu, kryptomeny sú stále malé, nie sú ešte dobre regulované a v podstate štáty a celkovo Európska únia alebo USA sa s tým len zoznamujú v tejto fáze, čiže to môže byť také možno negatívne. Kryptomeny sú už ale dosť veľké na to, aby niekto mohol o nich povedať, že proste je to len špekulácia, ktorá skončí na nule. To si nemyslím, že je pravda. No, ak ste si mysleli, že existuje len Bitcoin a možno nejaké 3-4 ďalšie kryptomeny, tak sa mýlite, pretože k 15. januáru 2021 existuje cez 8000 kryptomien. Vy na to môžete použiť stránku CoinMarketCap, kde budete mať prehľad kryptomien, no a ja vám ju teraz ukážem. CoinMarketCap teda vyzerá takto, je to stránka, kde vidíte informácie o všetkých kryptomenách, máte ich tu zoradené od najväčšej, čiže nejaký Bitcoin, tu je vlastne jeho cena, zmena ceny za 24 hodín, zmena ceny za 7 dní, koľko peňazí vlastne v Bitcoine je, tu vidíme, že tam je 716 miliard dolárov, tu na nejaké obchodovateľné volume a tu na vlastne nejaký graf za posledných 7 dní. A takto isto máte zoradené aj ďalšie kryptomeny, ako je Ethereum, Tether,
Polkadot a tak ďalej a tak ďalej. A v podstate na tomto CoinMarketCap nájdete až 8261 kryptomien, takže ten výber je naozaj obrovský. Ako som vám teda ukázal, tak tých kryptomien je veľa. Ja by som však odporúčal venovať sa len tým najväčším, pretože znova to prirovnám tým akciám. Bitcoin a Ethereum je v podstate taký Apple a Amazon alebo Facebook, hej, čiže sú to nejaké overené kryptomeny a čím menšia kryptomena, tak tým je väčšia šanca, že sa jedná o nejaký podvod, pretože tie kryptomeny stále nie sú nejakým spôsobom regulované. Čiže ja v podstate za nejaké bezpečnejšie kryptomeny vo všeobecnosti pojem coiny, ktoré sú do top 20, 30 alebo 50. Aj v tomto rebríčku do top 50 sa nájdú kryptomeny, ktoré sú špekulatívne, ktoré nemajú úplne čisté pozadie, že pri tom investovaní si naozaj dávajte pozor. Mohol by som však povedať všeobecné pravidlo, že čím menšia kryptomena, čím menej peňazí v nej je zainvestovaných a čím je tá kryptomena mladšia, tým tam naozaj riziko stúpa, pretože kryptomeny sú bohužiaľ neslavne známe tým, že v kryptomenách je strašne veľa podvodov a práve možno aj toto video by vám malo pomôcť, aby ste sa do podvodu nenechali chytiť. Teraz vás možno napadá, že by ste si nejaké kryptomeny nakúpili. Nemusíte sa báť, o tom bude práve ďalšie video, kde budem hovoriť o tom, ako čo najjednoduchšie a hlavne asi aj najlacnejšie nakúpiť a predať nielen Bitcoin, ale aj rôzne kryptomeny. Čiže kryptomeny viete klasicky nakupovať na burzách, viete ich nakupovať aj z mobilu, ale to bude téma ďalšieho videa. A možno ste počuli, že kryptomeny sú častokrát obeťami nejakých hacknutí, že vám hacknú účet alebo podobne. No a už aj toto majú kryptomeny samozrejme poriešené. No a vy si viete kúpiť tzv. Ledger alebo Trezor. Vyzerá to nejako takto. No a vďaka tomuto Ledgeru alebo Trezoru si tie kryptomeny vlastne viete uložiť na toto externé úložisko, na túto hardwareovú peňaženku. A tým, že je to hardwareová peňaženka, tak tá peňaženka nie je non-stop online. No a keďže nie je online, tak sa v podstate ani nedá nejakým spôsobom hacknúť. Čiže ak chcete mať bezpečne uchované kryptomeny, odporúčam kúpiť práve Ledger alebo Trezor, ktorý môžete kúpiť jednoducho aj na Alze. Za ďalšie, čo je dôležité vedieť, tak kryptomenami samozrejme viete platiť. Prijíma kryptomeny napríklad aj Alza, rôzne prevádzky, ale tu na by som povedal, že veľa ľudí si myslí, že aby kryptomeny naozaj boli úspešné, aby Bitcoin mal nejakú veľkú hodnotu a aj ostatné kryptomeny, tak musia nimi platiť všetci. To bohužiaľ nie je pravda a vy môžete vnímať Bitcoin alebo kryptomeny, možno aj nejaké peniaze mimo systému. Vy ten Bitcoin môžete vnímať aj nejakú investíciu, ako možno nejakého uchovateľa hodnoty. Čiže tu by som to možno prirovnal k zlatu, že ani zlatom všetci neplatia, ale takisto je o zlato veľký záujem, pretože zlato je v podstate ako nejaký uchovateľ hodnoty. Takže teraz to neznamená, že kryptomeny budú úspešné len vtedy, ak sa nimi bude platiť. Samozrejme je to možnosť, čím viac sa tým bude platiť, tým väčšie bude o tom povedomie, ale ja napríklad kryptomenami platím minimálne, pretože ja to skôr beriem ako uchovateľ hodnoty. Čo sa týka tých platieb v kryptomenách, tak dnes je už množstvo kart, ktoré online prepočítavajú kurz rôznych kryptomien k euru, čiže vy už platíte klasicky bankomatovou kartou od Mastercard alebo Visa. Takisto sú rôzne aplikácie mobile, kde len priložíte vy v podstate nejaký QR kód a samé vám to zaplatí, čiže už to nie je také zložité ako kedysi a nemusíte sa toho vôbec báť. Ako ďalší bod by som možno spomenul kryptobankomaty, ktoré úzko súvisia teda s nákupom a predajom. Ak nie ste možno zruční v tom, že si založíte nejakú burzu alebo peňaženku, tak na niektorých miestach v Československu môžete vyhľadať kryptobankomat a tam si to normálne kúpiť za hotovosť. Ak neviete, kde takýto kryptobankomat nájdete, tak ja vám znova pomôžem. Stačí, keď prejdete na stránku coinatmradar.com, tu nás si vlastne dáte countries, dajme si napríklad, že všetky štáty. Tu nám vidíte presne, že na koľkých lokáciách v danom štáte kryptobankomat je. Vidíme, že Česká republika sa drží celkom vysoko, má 69 kryptobankomatov, Slovenská republika 52, čiže môžem si dať napríklad Slovakia. A tu sa mi objaví takáto mapka, ja si presne na mapke teda môžem nájsť, že kde by som chcel ísť, dáme si napríklad Bratislavu a tu si presne nájdem nejaký konkrétny bankomat, dám napríklad tento. A tu navidím presne OC, Danubia Shopping, čiže Panonská cesta 16. Máte tu vypísané kryptomeny, ktoré sa tam dajú kúpiť, zároveň aj predať. Keď si dáte napríklad pozrieť detaily,
Vidíte teda, čo sa tam dá kúpiť, predať, vidíte tam poplatky, vidíte tam nejaké varovania, čiže takto si to kľudne viete nájsť, vidíte tam aj fotky, kde ten bankomat je vlastne umiestnený a podľa toho si vy teda viete ísť do daného bankomatu a kryptomeny nakúpiť a predať. Ja už som túto tému načrtol, pretože som ukázal Ledger a odporúčil som na Ledger a Trezor. To je v prípade, že chcete napríklad kryptomeny držať, chcete ich dať svojim deťom, alebo ich nechcete jednoducho nejako špekulovať a chcete ich mať v bezpečí. Čo však v prípade, že chcete mať kryptomeny uložené niekde online, samozrejme aj to je možnosť, keď si tú peňaženku dobre zabezpečíte, tak vy v podstate takisto ako s vašim facebookovým alebo gmailovým účtom, ako náhle si tam dáte dvojfaktorové overenie, tak už to hacknutie je o niečo ťažšie. Čo sa týka peňaženiek, tak absolútne zásadné a kľúčové je rozlíšiť dva pojmy, a to sú súkromný a verejný kľúč. Ja by som to prirovnal ku klasickému bankovému účtu. Predstavte si, že váš verejný kľúč je váš IBAN. Hej, to isté je verejný kľúč v bankovníctve, je to IBAN, ktorý pošlete svojmu kamarátovi a ten vám na ten IBAN pošle peniaze. V kryptosvete je verejným kľúčom takisto vaša adresa, ktorú pošlete kamarátovi a ten vám na tú adresu pošle bitcoiny. Na druhú stranu máte súkromný kľúč a to by som zase prirovnal k vášmu heslu. Vy samozrejme posielate len ten IBAN kamarátovi, neposielate aj heslo do internet bankingu. Čiže zatiaľ, čo IBAN môže vidieť absolútne každý a vlastne tá druhá strana ho potrebuje na to, aby vám nejaké peniaze poslala. Súkromný kľúč musíte vedieť a vidieť len vy. Nikto iný ho nesmie vidieť a takisto je to aj v kryptomenách. Zatiaľ, čo verejný kľúč je v podstate nejaká adresa, ktorú môžete hocikomu poslať, hoci kde ju dať, tak ten súkromný kľúč musíte vedieť a vidieť len vy, nemôžete ho nikomu dať a toto si veľa ľudí mýli, pretože oni niekedy zverejnia súkromný kľúč a to je v podstate ako keby ste zverejnili svoje heslo od internet bankingu. V takom prípade ich potom samozrejme môžu nabúrať, dané kryptomeny im ukradnú, ale tam by som to nepopisoval ako nejaké hacknutie, ale je to jednoducho len tá nevedomosť toho daného človeka. No a prechádzame ku koncu videa, kde vás možno teraz napadne, OK, tak tie kryptomeny, povedal si mi Jakub o nejakých rizikách, povedal si mi o nejakých plusoch, dajme tomu, že si chcem nejaké nakúpiť, ale ako? Mám ich teraz len kúpiť a držať, mám proste nejako sa snažiť tradovať. No a práve hold z anglického držania alebo po kryptomensky hodl, čiže ako hold on your dear life, čiže nakúp a drž na celý svoj život. Toto je presne jedna stratégia, kde vy keď máte možno teraz nejaké peniaze, ktoré by ste do kryptomien chceli dať, vy môžete tie kryptomeny v jednoduchosti len nakúpiť a držať. Môžete ich držať práve na tom Trezore, môžete ich držať práve na tom Ledgeri a budete to mať v bezpečí. Tu na by som ešte možno vás oboznámil so stratégiou DCA, takzvaný Dollar Cost Averaging, ktorá hovorí o tom, že vy ak máte napríklad sumu 5000 eur, no a týchto 5000 eur chcete investovať do kryptomien, tak je rozumné si celú túto sumu rozdeliť na nejaké mesačné nákupy. Napríklad, že by ste 10 mesiacov po sebe v ten istý deň nakúpili za 500 eur. Čiže napríklad 10. deň v mesiaci by ste nakúpili za 500 eur v januári, potom vo februári, v marci, apríli a podobne. Je to stratégia, ktorú vo veľkom využívajú tí najväčší investori a v podstate aj finanční poradcovia, pretože vám sa môže stať, že ak by ste tých 5000 eur napríklad nakúpili dnes, v tomto čase, keď pozeráte toto video, tak tá cena môže byť vysoko a ona vám napríklad o týždeň, o mesiac môže klesnúť, ale ak si tú sumu rozdelíte na viac nákupov, tak tým eliminujete práve toto riziko. Čo sa týka týchto nákupov a nejakých odporúčaní, tak práve veľa videí mám aj ja na svojom YouTube, čiže budem rád, ak ma budete ďalej sledovať, možno nejaké online streamy alebo ďalšie videá. No a poďme vlastne ku poslednej fáze. Veľa ľudí napríklad začína s tým, že si povie, OK, tak ja dám teraz do tých kryptomien 1000 eur a budem to držať. A nepozriem sa na to, nebudem to nejako sledovať, nebudem to nejako riešiť. No a teraz zrazu zistí, po dvoch mesiacoch sa na to človek len tak pozrie, zistí, kokos, však ja tam mám z 1000 eur 1400 eur. Čo sa tam stalo? Nie, ako je to možné? Alebo možno naopak má z 1000 eur len 500 eur. No a teraz
Väčšina ľudí sa spýta, ako je to možné, začne si o tom zisťovať a nakoniec sklzne k tomu, že s tými kryptomenami začne nejako špekulovať, tradovať, proste začne to nakupovať, predávať, založí si burzu. No a napríklad toto isté robím aj ja. Vám ako začiatočníkom možno odporúčam moju stránku www.trader20.sk a na tejto stránke nájdete rôzne služby, je to v podstate moja stránka. No a keď si dáte členstvo a chcete naozaj začať tradovať, tak za nejaký poplatok sa môžete stať VIP členom. No a v podstate v tomto členstve my vás kompletne prevedieme tým tradingom, ako začať, čo nakúpiť, čo predať, kedy je ideálna možnosť a podobne. Čiže ak na to nechcete byť sám a nechcete sa v podstate nejako popáliť, bojíte sa toho, tak môžete využiť aj túto možnosť. To by bolo z dnešného videa všetko, ja verím, že sa vám video páčilo, že vám v niečom pomohlo. No a my teda ideme do posledného videa tejto série, kde si už konkrétne ukážeme, ako čo najlepšie nakúpiť a ideálne teda aj čo najlacnejšie a predať Bitcoin a kryptomeny. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.